Umenie zotrvania v tom, čo nás volá, väčšina ľudí si myslí, že realitu meníme myslením. No v skutočnosti ju meníme pozornosťou, nie tou vynútenou, ale tou, ktorá sa zapne sama, keď sa v tele objaví jemný pocit, radosť, pokoj, teplo, zvedavosť, tichý úsmev vnútri. Možno je to pes hrajúci sa na slnku, odrážajúce sa svetlo na vode. Jednoduchý moment, ktorý nič nerieši, ale niečo v nás otvorí. V tom okamihu vyššie ja jemne zašepká: pozri sa sem. A tu vzniká rozdiel. Väčšina ľudí tento moment preskočí, otočí pozornosť späť k myšlienkam, starostiam, plánom. No ak sa človek vedome rozhodne zostať, nie analyzovať, len cítiť a zotrvá v tom obraze 15, 20, 30 sekúnd, deje sa niečo zásadné. Telo sa naladí, frekvencia sa stabilizuje a realita dostane jasný signál. Toto je smer. Nie preto, že by si to prijal, ale preto, že si to už žil vnútri seba. Pozornosť je most, emócia je prúd. A keď sa spoja, vzniká momentum. Nie je potrebné držať sa toho dlho. Stačí krátky, čistý okamih plnej prítomnosti. A ak sa k nemu večer jemne vrátiš, pozrieš sa na fotku, spomenieš si na pocit, neposilňuješ spomienku, posilňuješ smer svojej reality. Toto je umenie jemného výberu. Nie boja proti tomu, čo nechceš, ale zotrvania v tom, čo ťa prirodzene volá. A čím častejšie to robíš, tým častejšie ťa život začne volať späť.